My, účastníci Národného pochodu za život, sme sa dnes, 22. septembra 2013, zišli v Košiciach, aby sme verejne vyjadrili naše presvedčenie, že život každého človeka je neoceniteľný, preto má byť bezpodmienečne chránený počas celej jeho dĺžky od počatia po prirodzenú smrť a má byť rešpektovaná jeho ľudská dôstojnosť. Že rovnako má byť osobitým spôsobom chránená a podporovaná rodina, založená manželstvom muža a ženy, nakoľko iba v takejto rodine sa vytvárajú ideálne podmienky na vznik a rozvoj života človeka. Výchova je právom a zodpovednosťou rodičov. Deti majú právo na rodičovskú ochranu, výchovu a starostlivosť. Ako členovia tejto spoločnosti sme si vedomí našej spoluviny za súčasný stav, kedy sme pričasto ako súčasť mlčiacej väčšiny nebránili právo na život a nevytvárali vhodné podmienky na jeho rozvoj. Súčasný stav je natoľko vážny, že nás vyzýva ku konkrétnym činom. Vyzýva nás postaviť sa za ochranu každého jedného človeka, aj toho nenarodeného. Vyzývame preto všetkých ľudí dobrej vôle, aby sa konkrétne zasadili za ochranu a úctu ku každému človeku od jeho počatia po prirodzenú smrť a šírenie týchto hodnôt v našej spoločnosti. Za rešpektovanie dôstojnosti každého človeka. Za pomoc ľuďom v núdzi, osobitne tehotným ženám, mnohopočetným rodinám a rodinám v ťažkej životnej situácii. Za ukončenie zločinov na nevinných nenarodených deťoch a násilia páchaného na ženách v mene možnosti voľby. Za ochranu manželstva muža a ženy ako kolísky života a základnej bunky spoločnosti. Rešpekt a garanciu osobitného práva rodičov na výchovu svojich detí. Osobitne vyzývame všetkých verejných činiteľov, zvlášť poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, vládu Slovenskej republiky a všetky štátne inštitúcie, aby vytvorili legislatívne podmienky na to, aby bol chránený každý človek od počatia po prirodzenú smrť. Legislatívnym spôsobom zabezpečili ochranu manželstva muža a ženy ako jedinečného a ničím nenahraditeľného zväzku, ktorý je rešpektovaním prirodzeného zákona, rozpoznateľného rozumom. Aby vytvorili také poradné a podporné mechanizmy
ako aj ekonomické a sociálne podmienky, v ktorých by sa rodiny nebáli prijímať deti. Aby aktívne podporili také inštitúcie, ktoré sú zamerané na pomoc rodinám, v núdzi, tehotným ženám a aby nemuseli uvažovať vôbec o potrate. Vedomím si svojej zodpovednosti v minulosti, dnes i za budúcnosť našich detí a celej spoločnosti, kráčame tu dnes spokojne, ale zároveň odhodlane a jednoznačne. Naše úsilie nie je jednorázovým počinom, ale pevným rozhodnutím vytrvať v úsilí, aby sme spoločne dosiahli tieto ciele. Nech nám v tom Pán Boh pomáha. Podpis účastníci Národného pochodu za život 2013 Košice 22. september 2013.